ja som Xbridger a v dnešnom videu by som vám chcel niečo povedať. Budem tu hrať a zároveň aj rozprávať. A tak nebudem spoilerovať a ideme na to. Takže no, možno sa zamýšľate nad otázkou, že prečo som nehral. Prečo som nehral? Proste budem úprimný a nechcel som hrať, nechcel som natáčať. Proste ma nejakú múziku chopla a proste som mi nechcel, nebavilo ma to. Že tá posledná, to prvé nadšenie z toho, že som si vytvoril YouTube kanál, proste opadlo a už sa mi nechcelo. A tak som proste prestal natáčať. Mal som takú chvíľu, že som vôbec nič nevydával. A proste nejako som nevedel, o čom mám točiť. O čom mám vo videu hovoriť. Proste ma to nebavilo natáčať. A tak proste som nenatáčal. A v istom momente som si povedal, že však ja nenatáčam, keby som mal natáčať. A tak som to chcel napraviť. Vydal som, že na Instagrame, že je koniec, že nie, že som neskončil. Chcel som aj o tom natočiť video, ale proste prišli komplikácie s natáčaním videa. A zase som z toho vybehol a nechcel som ich. Lebo som nevidel nejaký taký, že čo by sa zmenilo. Myslel som si, že po prvom týždni už budem mať 1 000 000 odberateľov. No tak to je samozrejme, to nie je možné. A ja sa nevzdám a idem do toho. A budem sa snažiť. Nevzdám to. A tak, no. No a toto je môj survival sled na BetHP. Ako možno, no vlastne mám stream, ale vy ste ho nevideli ešte, to niektorí, lebo tam vidím, že málo sledovaní, 15 odberateľov. Tak chcel by som, aby sa to zmenilo. 15 odberateľov, málo. Ale ja to nevzdám, budem natáčať ďalej a budem sa snažiť o čo najlepšie videá. A nevzdám to, hlavne to nevzdám. Keď som to dotiahol, už som. Takže like, odber by sa hodil. A dúfam, že sa mi bude dariť.